Modul prídavné mená interaktívneho šlabikára obsahuje 50 interaktívnych kariet. Edukačný cieľ tohto modulu je spoznávanie slovných druhov a rozširovanie slovnej zásoby. Do modulu sme vybrali tzv. Párové prídavné mená. To znamená, že dieťa má vždy možnosť poznať dve alternatívy, ako veterný mlyn, vodný mlyn, drevená socha, kamenná socha, rúžové dlaždice a rozbité dlaždice. Predtým, ako začnete pracovať s dieťaťom, zoznámte sa prosím s konceptom bezchybného učenia a s použitím posilňujúceho náramku počas lekcií. Lekcia by mala pozostávať fázy učenia a z fázy testovania. Fáza učenia môže prebiehať štandardným spôsobom, a to znamená, že ponúknete žiakovi karty, ktoré ste pre neho vybrali, žiak priloží kartu k čítačke. Kamenná socha. Vodný mlyn. Veterný mlyn. Rúžové dlaždice. Rozbité dlaždice. Fáza testovania môže mať niekoľko podôb. Ako prvú možnosť môžete ukázať žiakovi kartu a spýtať sa otázky typu čo je to, alebo čo vidíš na obrázku, alebo aká je to socha. Na túto otázku žiak odpovie a svoju odpoveď si potvrdí na čítačke. Drevená socha. Ďalší dizajn fázy testovania môže vyzerať tak, že otočíte karty naopak a necháte žiaka ťahať si ľubovoľnú kartu. Ešte predtým však vypnete zvuk a text. Žiak si vyťahne kartu, priloží k čítačke a vy sa ho spýtate, čo vidí na obrázku, prípadne aké sú to dlaždice. Ďalší spôsob, ako realizovať fázu testovania aj učenia, je vytvoriť si vlastnú lekciu, v ktorej budú figurovať obrázky, s ktorými práve so žiakom pracujete, a v nastavení učenia si vypnúť zobrazovanie textu pod obrázkami. Kliknite na obrázok Vodný mlyn. a necháte žiaka, aby vybral správnu kartu. Drevená socha. Ďalšou alternatívou vo fáze testovania môže byť identifikácia kariet na základe textu a slova, ktoré si dieťa vypočuje z tabletu. Vodný mlyn. Najprv musí dieťa správne označiť vodný mlyn na obrazovke tabletu a potom ho nájsť medzi kartami. Drevená socha. Rúžové dlaždice. V tomto momente by som rád upozornil na voliteľné tempo programu. Je možné, že niektorí žiaci budú vyžadovať spomalenie programu pri tomto type fázy testovania. Pri práci s týmto modulom môžete použiť aj ďalšie režimy interaktívneho šlabikára, ako je zobraziť a vyhláskovať a vytvoriť lekciu. Klikám na zobraziť a vyhláskovať. Prikladám kartu vodný mlyn. Vodný mlyn. V O D N I. Táto stupnica slúži na nastavenie rýchlosti hláskovania. Ak je hláskovanie dostatočne pomalé, niektorí žiaci majú tendenciu spontánne po tablete hlásky opakovať. Ak chcete do fázy testovania alebo učenia zahrnúť aj nácvik písania, kliknite na ikonu vpravo. Klikám na vytvoriť lekciu a prikladám kartu. V tomto momente tablet vytvoril analyticko-syntetickú lekciu. Tak ako všetky ostatné moduly, môžete aj modul prídavné mená
používať v čisto digitálnom prostredí na tablete, počítači alebo interaktívnej tabuli. Kliknite na profil žiaka, kliknite na obrázkovú časť, zapnite filter objektov a zoradenie podľa modulov. Hľadáme modul prídavné mená, čiže klikám na písmeno P. V tomto kroku je potrebné vyrobiť si vlastnú lekciu. Položte prst na riadok a počkajte, kým zmení farbu na modrú. Teraz vyberte ďalšie objekty, ktoré chcete, aby boli do lekcie zaradené. Maximálny počet objektov je 9. Kliknite na ikonu vpravo hore a nazvite lekciu. Ak pracujete s viacerými žiakmi, doporučujem použiť v názve lekcie meno žiaka, prípadne aj triedu. Kliknite na tlačidlo hotovo. Všetky takto vytvorené lekcie nájdete v kruhu vlastné a zdieľané lekcie. Vlastnú lekciu môžete spustiť vo forme základnej lekcie alebo univerzálnej lekcie.